So starostom slovenského grobu Štefanom Gašparovičom máme za sebou 5 rokov úspešnej spolupráce. Štefan bol člen dopravnej komisie a poslanec Bratislavského samosprávneho kraja. Jedným z výsledkov našej spolupráce je aj to, čo vidíte za nami. Dokončujeme práce na prvej fáze obchvatu grobov. Za 5 rokov spolupráce s pánom županom sme vybudovali novú komunikáciu, ktorá je začiatkom obchvatu slovenských grobov Pezinka a Modry. 25 rokov vízie sa stalo skutočnosťou. Preto som veľmi rád, že nielen opravujeme komunikácie, ale začali sme výstavbami nových komunikácií.